Zverenie sa pod ochranu svätého Michala Archaniela. Veľké nebeské knieža, najvernejší strážca cirkvi, svätý Archaniel Michal. Hoci nie som hoden predstúpiť pred tvoju tvár, dôverujem v tvoju nezvyčajnú dobrotu, lebo poznám účinnosť tvojich zázračných modlitieb a množstvo tvojich dobrodení. Prichádzam pred teba v sprievode môjho aniela strážcu a v prítomnosti všetkých nebeských anielov, ktorí sú svedkami mojej oddanosti voči tebe. Volím si ťa dnes za svojho ochrancu a zástancu. Rozhodujem sa, že si ťa vždy budem ctiť a zo všetkých síl šíriť úctu voči tebe. Pomáhaj mi po celý život, aby som nikdy neurazil najčistejšie Božie oči ani skutkami, ani slovami, ani myšlienkami. Bráň ma pred všetkými pokušeniami diabla, najmä proti viere a čistote. V hodinu mojej smrti obdaruj moju dušu pokojom a priveď ma do večnej vlasti. Amen. Túto modlitbu nájdete v knihe 100 modlitieb k anielom.